Ďakujem pekne. Vážení páni prezidenti, vážený pán predseda Národnej rady, vzácni hostia zo zahraničia, dámy a páni, a ja ďakujem za pozvanie na toto významné podujatie. Keď reprezentujeme Slovenskú republiku, zvykneme hovoriť good idea Slovakia. Pán predseda parlamentu, ďakujem ti za toto podujatie. Priznám sa, že pri tej náročnej agende, ktorú dnes má vláda, sme nemali dostatok síl a energie, aby sme ťa nahradili. Preto si veľmi vážim, že si nám umožnil príležitosť prísť a povedať niekoľko slov k predsedníctvu Slovenskej republiky vo V4. Dámy a páni, všetko je inak. Pamätáme si normálne jary, pamätáme si normálne letá, pamätáme si normálne jesene a normálne zimy. A sme zrazu povďační, že nám vonku trochu prší. Sme povďační, že sa má trochu schladiť. A toto bohužiaľ dnes platí aj vo svetovej politike. Absolútne sa rozpadol svetový poriadok. Neplatia žiadne pravidlá medzinárodného práva. Je obrovská miera pokrytectva. A ak niečo dominuje v medzinárodnej politike, tak je to sila. A často sila vojenského charakteru. A v takýchto časoch sa malým krajinám, ako je Slovensko, veľmi ťažko darí. A preto, ak je všetko inak, tak sa tiež musíme prispôsobiť a tešiť sa možno z podobnej správy, ako je pár kvapiek dažďu, alebo to ochladenie, ktoré teraz cítime v týchto hodinách. Vláda Slovenskej republiky sa v týchto náročných geopolitických časoch rozhodla ísť cestou racionálnej zahraničnej politiky. Politiky, ktorá je orientovaná suverénne na všetky 4 svetové strany. Pri plnom rešpektovaní našeho členstva v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii. Vážené dámy a páni, som veľmi rád, že Slovenská republika dnes preberá predsedníctvo vo Vyšehradskej štvorke. Je to mimoriadne významná medzinárodná spoločnosť, významná forma regionálnej spolupráce, o ktorú sa musíme oprieť. Ale veľmi si